Tak jedným z mojich snov nebolo len kúpiť si Subaru Legacy 4. generácie, ktoré môžete teraz práve vidieť. Ale jedným z mojich snov bolo vyzvať jednu automobilovú legendu na našom kanáli, a to práve Rastia Chválu. Poďte sa s nami na to pozrieť. Čaute, pripravil som si tentokrát pre vás niečo úplne iné, ako len mechanická stránka Subaru motorov alebo všeobecne o Subaru. Tentokrát som si pre vás pripravil niekoho, kto sa venuje ladeniu. Určite ho poznáte, je to Braňo Jurkovský. Braňo, čau. Pozdravujem. Braňo sa venuje nejakú dobu už ladeniu. Vieš nám povedať približne odkedy, ako dlho sa tomu ladeniu venuješ? V roku 2009 som si kúpil svoje prvé Subaru. Bolo to VRX 2-liter 2004 a veľmi ma to auto chytilo a drží ma to až dodnes. No a keďže ja som vlastne človek od počítača, tak by to nedalo a neskôr som začal riešiť riadiace jednotky, ladenie a robím to až dodnes. Vlastne to ladenie, čo to vlastne to ladenie je? Čo to vlastne znamená? Niekto to počuje po takým dedinským výrazom chip tuning, ale čo to vlastne to ladenie je? Ladenie je vlastne úprava softvéru riadiacej jednotky k danému setupu. To znamená, ak sa zrobia nejaké úpravy na aute, sprichodní sa výfukové potrubie, vymení sa turbo, vymení sa vstrekovače, treba ten soft na ten daný stav prispôsobiť. Je to ako ladenie rádia nejaké stanice, aby to bolo, aby sme dobre počuli, tak musí to byť pekne nastavené, takisto aj software. Čiže nie je, nie je to len tá hardwareová časť, ale aj tá softwareová. Preto, samozrejme. To niečo vymení za inú vec, musíme to upraviť v tej riadiacej jednotke. Je to ruka s rukou. A keď má niekto sériové auto, bez toho, aby do niečoho zasahoval, vieme to upraviť aj sériu. Samozrejme, samozrejme. To je tá úprava Stage 1, čiže úplne sériové auto so sériovým výfukom. Upraví sa len software a hneď je to iné auto. Áno, a čo tým softverom vlastne vieš upraviť? Viem upraviť vlastne základné parametre, ako tlak, turba, palivo, predzapály a aj ostatné vlastne veci, ktoré súvisia s úpravou. Áno, a vieš upravovať aj okrem tých turbových motorov aj tie atmosférické? S atmosférickým je trošku problém, nie všetky, záleží od riadiacej jednotky. Takže to treba nejak prebrať so mnou individuálne. Lebo máme ľudí, a ja mám takých ľudí, čo sa týka, mám 2-liter, 2,5, hladkú, atmosférickú. Dá sa to za tie, presne z tých 500 eur, to ladenie plus minus a dostane z toho možno 15 koní. Má to nejaký zmysel, to ladenie, alebo? Moc nemá, môže to trošičku ušetriť na palive, keďže tam ide cesta len ochudobnením zmesi, po prípade, ak niečo sa dá pohrať aj s predzapalmi pri zmene paliva na vyšší oktán, a to je všetko. Áno. Čiže v podstate asi taký zmysel to nemá ako pri tých turbových motoroch. Nie, nie, určite nie. Ale od Subaru tu máme ešte jeden dosť taký zaujímavý motor. To sú tie H6-ky, či už 3.0 alebo 3.6. Asi sa budeme skôr baviť o tých 180 a 191 kW. Áno, tie majú nejaký potenciál za tie peniaze? H6-ka už sama o sebe je silný motor. Takže tam samozrejme dá sa ísť niečo do výkonu. Dá sa tam ešte pomôcť
výmenou, sprechodnením výfukového systému, ako výmenou s vodou a podobných úprav. Uh-huh. A potom by sa dalo riešiť aj v softe, uh-huh. ako som hovoril, dá sa povedať pre zapálmi, uh-huh. pri zmene paliva a s palivom ako bohatosťou uh-huh. sa dá poriešiť uh-huh. niečo. Takže v podstate, no keď si vezmeme taký príklad, mám 3 liter, chcem ho oturbiť, no, dokážeš toto naladiť? Dá sa, dá sa. Ako uh-huh. náhle mám vstup do softu, vieme. Uh-huh. Lebo napríklad máme tu jednu 3.6-kový motor a ten 3.6-kový motor by sme chceli napríklad oturbiť. Chceme tam turbo dať a vieme to naladiť, áno? Že nebude problém. Je k tomu niečo špeciálne, treba dokúpiť, alebo dá sa to urobiť aj so sériovými jednotkami? Bude stačí sériová jednotka, predpokladám, a stačí tam nejaký ten tlak turba, budík, niečo také, aby sme videli ten tlak, lebo my ho chce spočítať, bohužiaľ, nevieme vidieť. Takže jedine to. Dobre, a keď sa bavíme o tomto ladení, od akého roku to auto vieš napríklad naladiť? Plus minus. Čo sa týka turboverzii, tam viem riešiť od roku 2001. Uh-huh. Novšie. A po sérii je to individuálne. Len veľa ich je takých, ktorí bohužiaľ neviem. Skôr tie novšie, ale je potrebné to so mnou prediskutovať, kde budem potrebovať vedieť údaje ako kalibračné ID softu a preto bude vedieť, či ano. Sa dá niečo riešiť alebo nie. A keď má niekto nejaké staršie auto, vieš mu nejako pomôcť? Staršie auto... Pod 2000 rok, dajme tomu. To už neviem, tam sú iné riadiacie jednotky, tam... Možno EQTEC by vedel od určitého roku pomôcť, čo sa týka niektorých Impress GT. Uh-huh. Po prípade sú na trhu aj programovateľné riadiacie jednotky a podobne. Nejaké piggyback jednotky a podobne. Uh-huh. Ladil si nejaké také auto s takým, ja neviem, nad 400 koní? Dajme tomu, že niekomu proste prišiel za tebou, povie, mám túto monštrum a vylaď mi to. Do 400 koní som riešil programovateľnú riadiacu jednotku EcoMaster. Uh-huh. Tam sa ale vlastne menilo od kabela, že všetko. Všetko. Uh-huh. Som si to neriešil, ja som riešil softverovú stránku. Takže nebude s takýmito vecami vôbec problém sa osloviť? Je to, dá sa, ale je to ozaj náročné. Áno, predsa len každá jedna tá úprava aj niečo stojí. Nemusíme si o tom dáko klamať, jednak aj benzín furt nám ide hore. Či už je to úprava tých riediacich jednotiek na 98 a viac oktánový benzín. Není to už len o tých výfukoch, predsa treba to aj krmiť. A v dnešnej dobe nám ide všetko hore. A čo sa týka takých dielov, viem, že ty máš aj web vlastný, Subaru tu Race. .eu, áno. Ponúkaš nejaké náhradné diely. Všimol som si priamo originál Subaru, ale ponúkaš aj náhrady, ktoré sú lepšie. Aj náhrady, ktoré sú vlastne odskúšané. Uh-huh. Viem, že fungujú, pasujú, keďže s náhradami je často problém. Uh-huh. Nepasuje a tak ďalej, tak ďalej. Ani kvalita nie je tam zaručená. Takže originálne diely hlavne, tie sú bezpečné. Uh-huh. Sú to presne tie diely, ktoré Subaru montuje v prvovýrobe. Takže ak sa objedná podľa kódu, náhradná súčiastka príde vlastne to, čo tam bolo. My dva dosť medzi sebou aj obchodujeme, bereme u teba veľa vecí, ďakujem, som s tebou veľmi spokojný. A čo sa týka nejakých tých dielov, to mávaš aj skladom, alebo... Niečo je samozrejme skladom, ale nemôžem mať všetko. A v dnešnej dobe je dosť problém. Samozrejme nemôžem mať všetko, ale snažím sa má to čo najviac, ale situácia na trhu je momentálne zložitá. Dosť diely bežkajú a uvidíme. Dúfam, že sa to zlepší. Áno, videl som, že kúpil si si novú hračku, Forester. Je to Forester. Už je naladený. Isté. Je tam len stage jedna úprava zatiaľ, ale čaká sa na nový blok motora. Áno. Plánuje sa tam založiť blok motora z STI, RA.
5021, to je vlastne ten posledný A257 blok, ktorý Subaru vyrobilo. Sú tam pevnejšie piesty a tak ďalej a tak ďalej. Vydrža by mal až 390 koní. Vlastne je to maximum o nic. Piesty sú tam silnejšie, takže... Mali by byť menej nachylné na tie problémy, ktorými trpeli predchádzajúce verzie, ako praskanie piestov a tak ďalej. My sme si ťa ale dneska zavolali kvôli niečomu špeciálnemu. Prišiel si nám niečo naladiť. Legacy GT. Legacy GT, presne tak. To auto sme postavili proti Rastovi Chválovi pred nejakou dobou. To video ešte nie je oficiálne vonku. Bude čo chvíľa, zaostali sme za ním o 8 sekúnd, pretože jednak auto malo sériový podvozok, sériový výkon, ktorý žiaľ nejako vynecháva. Budeme sa musieť na to pozrieť. Viem, že pri tomto ladení býva problém, či už je to buď s lambda sondami, či už sú to váhy vzduchu. Rôzne výčasnosti a tak ďalej, tak ďalej. Takže pri tom ladení, už aj či už toho nášho spomínaného Legacy, tam sme sa stretli s vadnou lambdou, so zlou váhou vzduchu, tu meníme už v podstate tretí krát, dúfam, že už hádam za to dobrú, uvidíme. Máme tam nejaké ciele, jedno s druhým, ktoré by sme chceli dosiahnuť, pretože o rok sa postavíme proti Rastovi znova. A čím tak najčastejšie sa stretávaš, s akými problémami pri tomto ladení? Pri ladení tak je to buď trhanie motora, alebo nesprávna zmes paliva. A rôznymi netesnosťami a podobne, všeličo. Áno, ale hlavne sú to asi tie váhy vzduchu. Áno, áno. To je tichý zabiják, bohužiaľ. Áno. Ak mi auto zdarlivo ide v poriadku, nemusí to byť pravda. Áno. Za tých 10 rokov, ktorými... Kariéru, ktorú máš. Áno, s ladením. Zachránil už niekoľko motorov, kde vlastne motor jazdil na veľmi, veľmi chudobnú zmes a rozhodol vlastne poškodenie motora. Áno. Lebo... A na vine bola vlastne tá vadná váha vzduchu. Lebo aby sme si o tomto vedeli niečo viac povedať, keď motor ide v poriadku, neznamená, že ho niečo trápi a nemusí pri tom svietiť chyba motora. Tá závada môže byť niekde úplne inde, on sa to môže napríklad prejaviť s nejakým zaškobnutím auta a majiteľ toho auta to nemusí napríklad riešiť. Neháva to tak, ale tá diagnostika je proste ten najväčší základ toho všetkého. Áno, áno. Bez dobrej diagnostiky, hlavne pri Subaru, keďže Subaru je veľmi citlivé na podtlaky a kadejaké falošné vzduchy a falošný vzduch, pardon, tak Hlavne tá diagnostika je základ, ktorou nás oslovuje aj dosť ľudí, aj teba rovnež. Keď nám nesvietí kontrolka motora, neznamená, že ten motor je v 100% stave, samozrejme. Samozrejme. Lebo môže tá diagnostika stáť 20, 30, 50 eur, je to jedno, ale môže zachrániť veľa. Hlavne niekomu aj úver napríklad, keď si to máme tak zobrať. Bohužiaľ, mal som aj taký prípad, kedy prišiel za mnou dotyčný s tretím motorom. Bohužiaľ. A na vide bola 100-eurová položka. Áno, to s takýmito sa stretávame aj my niekedy. No. Hlavne poslednú dobu 2,5-kové atmosféry a malý podtlakový ventilík, ktorý tlačí olej z odvetrávania naspäť do sania, za škvrtiacu klapku, čiže v sani to není vidieť. PCV ventil. PCV ventil, presne tak, jeho položka môže koľko stať? Sú nejaký 19, 20 eur? No, 20-eurová položka, ktorá napríklad na diaľnici, vám idete 300, 400, 500 km po diaľnici a zrazu vám zmizne 2 litre oleja. A neviete o tom a pritom ten ventíl je polotvorený. Je to naozaj taká súčiastka, ktorá dokáže zachrániť veľa. A hlavne čo sa týka Subaru motorov. No, takže máš nejaké odporúčania pre ľudí? Samozrejme, robiť preventívne, si nechať spraviť diagnostiku, riadnu diagnostiku, nielen vyčítanie chyb. Ale riadu teda jazdiť, zrobiť nejaký log pod zaťažou, analyzovať data a posúdiť. Samozrejme musí to byť človek, ktorý sa tomu rozumie, veľmi tomu rozumie, vie čítať data a tak ďalej. Tak my sme sa do seba aj od seba naučili, hlavne ja od teba, pomohol si mi vo veľa veciach. Zachránili sme spolu, myslím si, že už nie jeden motor spoločne.
som rád, že ťa môžem niekedy otravovať. V pohode. Na tom telefóne. My ponúkame ale aj takú možnosť napríklad spoločne so zákazníkom vycestovať k jeho autu. Napríklad nám pošle link z Bazoša alebo z Bazaru, to je jedno, poviem, mám o toto auto záujem a budete ochotní so mnou ísť za nejaký určitý poplatok, pozrieť to auto cez diagnostiku a podobne. Robíš tieto služby? Samozrejme, bol som párkrát pozrieť nejaké STIčka a bol myslím, som prekvapený. Myslím, že som ušetril dosť peňazí tým. Bo niekedy možno tých 100-200 eur za tú diagnostiku, keď ideš tým zákazníkom priamo k tomu auto, dokáže zachrániť. Vieš všetko odhaliť, ako pracuje, či pracuje motor, ako má, či je to auto, ktoré vlastne je odprezentované. Je odprezentované. Keďže, čo sa týka Subaru, tak riešia sa všelijaké skladačky a tak ďalej. My sme mali takú jednu skúsenosť, sme išli so zákazníkom do toho autobazaru pozerať jeden Outback 2,5 atmosféru, zvonka krásny cukrík vyleštený, motor vyleštený, ale ako náhle som zobral diagnostiku, išiel som skontrolovať motor, tak nás tady vyhnal preč, že takéto veci si nemôžeme dovoliť, my to nemôžeme robiť. A jedno s druhým, s takýmto niečom si sa už stretol, že by ťa vyhnali proste? Našťastie nie, našťastie som sa s tým stretol, ale ľudia sú všelijakí. Áno, ale hlavne keď dokážeme týmto ľuďom pomôcť, tak myslím si, že im dokážeme zachrániť určite, nieraz malé peniaze. Určite to ale nie. Ak im náhodou poradíme zle, čo potom? Určite to nie je dôveryhodný obchodník, takže radšej obísť. Áno, hlavne takýto súkromný predajca, ktorý auta ťahajú priamo zo zahraničia. Povedia, je to cukrík, je to nebúrané. Napríklad pozrieme auto cez Car Vertical, príklad, a tam napríklad nájdeme, že auto bolo búrané spredu, bolo búrané zozadu, ale naživo vyzerá pekne, po lakovaní samozrejme. Mm-hmm. S takýmito prípadmi sme sa už stretli. Čo sa týka diagnostik, na tej diagnostike ľudia myslíte, je to veľmi dôležité. Stredné Slovensko môžete navštíviť mňa ako Boxer Garáž, nájdete nás aj na Google Maps. Východné Slovensko, práve v Brane Jurkovský, určite vám ochotne milé rád pomôže, či už to bude diagnostika, alebo spomínané ladenie. Na západe zase máme Erika Naďa, to veľmi dobrý kamarát, ktorý vám rovnež pomôže, či už to bude ladenie, alebo tá diagnostika. Myslím, že fakt tých 20-30 eur za tú diagnostiku fakt spraví veľa, myslím si. Braňa, ja som veľmi rád, že si sa u nás zastavil takto v sobotu, že sme ťa mohli vyspovedať. Chceme ti odozdať od nás jeden darček. Páči sa, môžeš si ho pozrieť. Ďakujem. Je to naše tričko od Boxer Garage. Super. No. Takže super. Ak budete mať, priatelia, nejaké otázky ohľadom ladenia, kľudne môžete navštíviť Braňov profil na Facebooku, či už Branislav Jurkovský alebo Subaru to Race. .eu. Takisto sme na Google Maps. Rovnež nájdete aj odkaz pod videom, kľudne môžete si ho nalistovať, môžete mu položiť ľubovoľné otázky, môžete sa k nemu objednať na ladenie. A ak naozaj, ak vás niečo trápi, kľudne píšte do komentáru, radi pomôžeme, radi zodpovieme. Rovnež pošlem ti aj odkaz na video, môžeš tam odpovedať aj ty. A ak chceš niečo odkázať, kľudne môžeš. Dávajte si pozor. Áno, dávajte si pozor. A nemám to nezaklepe. Áno, to je hlavne, kontrolujte olej. V poslednú dobu je to dosť závažná záležitosť. Áno, treba, to je. Ráno, ďakujeme pekne. Čaute. Čaute. No a čo z toho vzniklo teda na záver? Na záver z toho vzniklo to, že to auto má svoje muchy. Tie muchy sa dajú opraviť, lenže je ich tam troška viac, ako sme teda predpokladali, teda hlavne ja. Je tam problém s turbom, pravdepodobne asi turbo zlé. Nedosiahli sme vyšší tlak ako 0,9 baru a to aj po odpojení restriktorov, kde malo vlastne tlačiť turbo plný výkon. Není problém v katalizátoroch, ja si to nemyslím, pretože katalizátory sú plne priechodné a čo sa týka stredového diela a koncových tlmičov, to je nerez bez rezonátora, tam problém v tomto osobne ja nevidím. Pravdepodobne to vyzerá byť problém všeobecne v turbe. Turbo nemá ani zlé, motor nemá ani zlé korekcie, správa sa celkom dobre, ale strašne detonuje, strašne. Nevedeli sme to ani vyladiť, nevedeli sme s tým urobiť momentálne nič. Možno je to problém hardwareový,
Možno je to problém softverový. Ale napriek všetkému to vyzerá byť problém práve toho hardwareu než toho softwareu, pretože ukazuje nám strašne nízku prevádzkovú teplotu, cca 80 stupňov, plus minus 80, 79 a tak. To môže rovnež spôsobovať detonácie. Treba si na to dávať pozor, preto hovoríme, tá diagnostika je naozaj dôležitá. A teraz ma aj trošička mrzí, že sme išli proti rastevi takto skoro, pretože podľa grafu, ktorý sme namerali výkon, je tam výkon približne 218 koní, plus minus. Žiaľ, sú tam problémy, ktoré bude treba riešiť, bude musieť ísť motor vonku, počujeme hučanie z zadnej strany prevodovky, pravdepodobne asi ako je ložisko, kde sa dáva kardan, ako je viskospojka. Není to nič neobvyklé, sú to veci, ktoré sa stávajú a som rád, že mal som tu možnosť si to s rastom vyskúšať. Možno už v tejto dobe sa video strihá, ešte neviem, teda dnešnému dňu. Čo sa týka auta, máme nejakú dobu, aby sme tie nedostatky odstránili a po odstránení tých nedostatkov vlastne môžeme potom veselo pokračovať ďalej. Či už to budú úpravy podvozku, toho motora, no uvidíme, ako nám to čas dovolí a hlavne prostriedky a nehajte sa proste prekvapiť. No. To je na tému ladenia vlastne všetko. V druhej časti sa možno uvidíme, možno nie. Neviem. Každopádne na teraz to vidím asi takto.